Že babi, koláčiky boli dobre na oslave? Koláčiky. Pravda, boli dobre, lebo ja som bola majetela. No, babi, povedzte, akú ste mali ťažké detstvo, ťažkú mladosť, že hladovali ste, že? No. To sme nazbierali aj šťavu, to sa kedysi, ja neviem, ako tomu hovoríš. Šťabel, áno, šťabel. No, to sme nazbierali po mesiace, už sme mali hlad, pojedli a dobre, a zase ešte to dali. A bolo všelijako. A peniazy nebolo, nebolo, že? Ani nerobili, ani tak nezarábali žiaden, že by mal desiť, ako si peniazy vyrobil. No, domček bol taký drevený, však nebol zlý domček. A kurilo si to, urobili sa na začiatku, mali len taký piec, tam sa v tým kurilo, bolo doma, tam sa, keď sa prasatko nejaké vychovalo, sa dalo do povečalo, to sa vyúdzilo pekne, pekne voňalo, ale prvé nebolo ničeho. Ale bol čerstvý vzduch, ba. Čerstvý taký vzduch, bol čerstvý, na Kysucách, že? Áno. Tak a už to bolo. A čo sa, Veru, čo sa babi na svadbu dávalo? Čo sa jedlo na svadbe? No ja, ako kto mohol, tak. Doček, keď bol bohatší, mal inakšie. A keď sme boli chudobnejší, bolo dobré aj zemačky, alebo pulačníky. Polesníky, to sú zemiakové placky, ale na plotný pečené. Ale maslo bolo, teda tie kremičky bolo, maslo bolo čerstvé, dobre. Ešte aj dneska by som zajedla. Keby také dobré maslo bolo, čo od kremičky? Dobré maslo, čo by ma. Však mi to teraz moc netrebo. Nikdy nechodím. Toľko, co sedím doma a troša prejdem po vnútru. Polievečku mám každý deň. Áno, polievku ľúbite, že? Polievku má veľmi rád. Zeleninová je dobré, to mám rada. Potom bola zvykla na to, to mám rada.